mať svoj rodinný domček takmer v centre mesta. V lokalite obľúbené nabývanie štvrti rodinných domčekov a aj nových moderných viliek. Neďaleko Ramena Hornádu a v tichej slepej uličke. To je možnosť mnohých Košičanov a mnohokrát je treba za to zaplatiť nie malý peniaz. My pre vás niečo také máme. Poďte sa spolu s nami na to pozrieť. Vítajte. Lokalita obľúbená na bývanie. Plná rodinných domčekov a aj nových moderných viliek. Tu sa poprechádzate alejami aj popri Ramene Hornádu. Sem do Pisa domčeka budete chodiť na posedenia s priateľmi alebo pochutnávať si na dobrotách, čo tu pripravujú. A tu si zacvičíte alebo zahráte skôš s vašimi priateľmi. Na cyklochodník to máte pešo tak do 10 minút, ktorý vedie od Ryby Janičky a jeho prameňa Gajdovky až po splav na sídlisku nad Jazerom. Alebo ak chcete, aj smer Maďarsko na medzinárodné cyklotrasy. Pozemoček tak akurát. Skoro 3 áre. Veľa sa nenakosíte a môžete tu umiestniť všetko, čo chcete. Aj zimnú záhradu, aj altánok na grilovanie, aj či malý bazén. A vedený je ako zastávané plochy a nádvoria, teda prestavovať, vylepšovať môžete podľa vašej chuti. Celý sa nachádza v pokojnej slepej uličke a za uzatvoreným plotom. Teda nik vás nebude rušiť a vaše deti sa budú hrať v bezpečí pod vašim dohľadom. Celý je taký akurát, napojený na všetky inžinierské siete a čiastočne rekonštruovaný. A čo je hlavné, pripravený na zmeny, ktoré výjdu z pera vášho architekta a ktorými si ho predstaviate alebo aj zväčšíte podľa vašich snov a predstav, aby ste v tejto skvelej lokalite mali svoje nové, moderné a vysnívané bývanie v širšom centre mesta. Jeho súčasná podoba je dnes dvojposchodová. Dole aj hore dve miestnosti a dve toalety a kúpeľňa. Na prízemí je dnes obývačka a kuchyňa, tiež kúpeľňa s ťaby, samostatná bytová jednotka. Lebo poschodie je vlastne takmer identické. Dve izby, toaleta a nájdete tu aj sprchovací kút. Ale ako si ho vy pretvoríte a vylepšíte, záleží len na vás. K domu je dostávaná ešte dvojgaráž, aj s montážnou jamou, ale pokojne tu môže byť čokoľvek, čo si tu vytvoríte. Myšlienok a nápadov sa tu vynára hneď niekoľko. Pokojne aj altánok na grilovanie, či krytá zimná záhrada, alebo aj malý bazénik v tejto útulnej záhrade s pár ovocnými stromčekmi. A máte tu aj vlastnú studňu a pumpu na polievanie, takže zavlažovať a zavlažovať podľa vašej chuti. Tak ako? Viete si predstaviť práve tú oázu svojho nového bývania? V tejto slepej uličke takmer v centre mesta pešo od historickej hlavnej ulice tak 15-20 minút. Neďaleko Ramena Hornádu v obľúbenej štvrti plnej rodinných domov a moderných nových viliek. Zavolajte mi. Ja vám ho rád osobne predstavím. Volám sa Peter Vadida a pomáham ľuďom nájsť vysnívané bývanie.